alebo tým, že v podstate hráješ aj turnaje vo tie hry, tak ťa to nutí rozmýšľať. Sú vtipy v komunite Magickárov, že naučte svoje deti hrať Magic, nebudú mať peniaze na chlast. Keď to preženiete, možno vás nechá frajerka alebo žena. Čaute, ahojte, vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Na rovinu o peniazoch. Moje meno je Marek Varga a pôsobím ako team leader a finančný konzultant spoločnosti Prosaj Slovensko, ktorá zároveň zastrešuje projekty Na rovinu online. Keďže sme v podcaste Na rovinu o peniazoch a spolu sme sa už rozprávali o investíciách, či už druhý, tretí pilier, alebo o investíciách do nehnuteľnosti a podobne, pri hypotékach a tak, napadlo ma spracovať ešte aj investície a zberateľstvo z iného pohľadu. Ľudia zberajú a investujú do rôznych vecí, či už je to investičný alkohol, auta, známky a podobne menej zvláštne a známe veci. A preto som si dnes pozval Martina Novisedláka, ktorý nám porozprával o jednej časti tohto zberateľstva. Martin, vítaj. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Seriál Big Bang Theory už asi videl každý z nás. Hlavné postavy tam zberhali hocičo, či už kartičky, postavičky, figurky a podobne. Zo slovenskej populácie sa s tým asi málo kto stretol, alebo môžeme povedať, že výrazná menšina populácie. Ale celosvetovo tento trh predstavuje dosť veľký finančný obnos. Keď si vezmeme štatisticky, tak len v roku 2020 trh športových kartičiek predstavoval 13,98 miliardy dolárov. A keď sa pozrieme len na samotný eBay, tak sprostredkoval predaj kariet v hodnote nejakých 877 miliónov dolárov, čo už je v celku podstatný peniaz. Dobre, Martin, začneme pomalšie, alebo skrátka. Čo znamená vlastne zberateľská kartička? Čo si mám pod tým predstaviť? OK. Keď si ma prvýkrát oslovil, tak si ma oslovil v teórii, alebo respektíve v oblasti všetkých možných zberateľských kartičiek. Uh-huh. Ja som ti na to odpovedal, že ja sa zameriavam, respektíve do môjho života vstúpili zberateľské kartové hry, čiže je tam ešte ten gaming aspekt navyše k tomu. Čiže čo by znamenala v tomto prípade zberateľská kartička, respektíve zberateľská kartová hra? Je to karta alebo produkt, ktorý jednak máš zbierať, teda prichádza tým, že si ho kúpiš, tak máš nejaký set, ktorý je definovaný, ale potom sú tam produkty, ktoré sú umiestňované akože kartičky v paklikoch náhodne. Takže je tam ten kolektívny aspekt v kúpovaní produktu, ktorý nevieš, mačka vo vreci, jednoduchšie povedané. A potom je tam ten aspekt tradingu, že to máš vymieňať s inými ľuďmi. A samozrejme aspekt herný, že okrem toho, že to zbieraš, a to je práve ten rozdiel oproti športovým kartičkám, že tie kartičky sa dajú použiť aj na hranie nejakej tej konkrétnej špecifickej hry na motiv niečoho. Keď poviem Pokémon, väčšina ľudí zarezonuje do ucha niečo. Keď poviem World of Warcraft, takisto. Keď poviem Pán prsteňov, zasa menšej skupine ľudí. Keď poviem Magic, tiež nejaká skupina ľudí na to zareaguje. Čiže v tomto smere asi takto. Ja som si tu pripravil nejaké tri delenia. Collectible card game, teda CCG, trading card game, teda TCG. Ten pojem je v podstate to isté, akurát neskôr marketiaci povedali, že chcú tam to T-čko, akože trading, teda iniciovať ľudí, nech to vymieňajú medzi sebou. A potom zasa, to už je taká odnož toho, vznikli LCG, living card game, kde práve naopak už kupuješ všetko v krabici komplet, ten aspekt náhody úplne odpadá, čiže tá myšlenka zberateľstva v podstate ide bokom do úplne inej úrovne, ale tým chcem povedať, že existujú aj ľudia, ktorým sa táto hra na náhodu nepáči. Takže si kúpiš krabicu a vieš, čo v nej bude. Hej, v podstate ako bežná stolová kartová hra. Mm-hmm. Od kartovej podobe. A aké kartičky sa napríklad zberajú na Slovensku alebo všeobecne na svete? Lebo spomenul sa nejaké tri hry. Najpopulárnejší na Slovensku bude asi Magic the Gathering. Mm-hmm. To je zároveň aj taká najstaršia z tých moderných kartových hier. Vznikla v 93. roku, takže v podstate už oslavila tohto roku 30. výročie. Neviem presne aký dátum, ale mám pocit, že to boli práve nejaké jesenné mesiace alebo letné. Potom, čo by ešte mohol rezonovať, bol práve ten Pokémon. Ten zažil boom práve cez COVID. Ľudia sedeli doma a nemali do čoho strkať peniaze. Tak ako v Spojených štátoch cez dotácie my sme síce žiadne nedostali, ale bol citeľný aj tuna, že sa ľudia proste nudia. Na z takých menej známych, ale existujúcich kedysi moja srdcovka World of Warcraft alebo Yu-Gi-Oh! Na tom som začínal. Prípadne Pán prsteňov mal, tuším, že dokonca dve. Je to tá hra, dve hry, východňar, nepoďme sa prie, musím porozmýšľať. Dve verzie, tá posledná vychádzala práve, keď tá filmová trilógia Petra Jacksona bola vonku. A na tomto práve nakoniec aj skončil. Hej, že skončili filmy, skončil hype a skončil aj licensing.
Dobre, aká je v podstate najstaršia nejaká tá zberateľská kartová hra, keď to tak vezmeme? Keď to historicky, čo som dohľadával, našiel som rôzne zdroje. Prvý ročník, čo som našiel, že 1904, tak to malo byť, že nejaký predchodca baseballových kartičiek, s ktorými sa mala dať hrať nejaká hra, ale nenašiel som presne aká, nenašiel som ani obrázok. Potom som našiel na tú istú vec dva roky, 1938 a 1952, znova baseballové kartičky, kde si človek kúpil žuvačky a pritom bola pribalená jedna karta, ktorá sa mala nejako zbierať. Ale či znova hovoriť o nejakej hre ako takej, ťažko povedať. Hej? Že či sa ako hra ráta, že môj baseballista má rýchlejší švih palkov než tvoj, tak tá porovnávačka, to sme hrali s autičkami na základnej škole, ale ako reálne taká hra, že má aj oficiálne pravidla, oficiálne turnaje a podobne, asi fakt by sa malo hovoriť až o tom Magicu v 93. Je na Slovensku nejak rozšírený ten trh s tými kartami? Či to začalo primárne koronou? To fungovalo už predtým. Určite to začalo na Slovensku niekedy práve v tých 90-kách. Určite sme boli o pár krokov neskôr aj kvôli spoločenskej situácii, hej, po revolúcii, než tie veci prichádzali. Dovolím si odhadnúť, že u nás podľa mňa pre Magic začiatočné roky strelím 96 až 99, ale že nejakí nadšenci tohto už prichádzali. Potom tie 2000-ky nám odomkli práve podľa mňa dvere ku všetkým týmto novinkám, akože už k širšej populácii. Dneska už sme štandardy na mape, čo je dobré, hej, lebo predtým sme aj turnajovo dotáciami a keď som hral ten Warcraft, boli sme častokrát ignorovaní ako príliš malý trh na to, aby sa to oplatilo robiť väčšie veci. Stále nás podľa mňa spájajú ešte s Českom, prípadne za Vovka sme boli spojení napríklad s Maďarskom v jednej zóne a tak ďalej, ale to už sú detailiky, ktoré nie sú podstatné. Hrajú sa v tom ako turnaj alebo niečo také? Hej, toto je určite najpodstatnejšia časť, to je ten rozdiel, o ktorom sme sa bavili, že tých ľudí dostaneš na to jedno miesto, práve tá láska k tomu, že s tými kartičkami dokážu aj niečo robiť navyše a pravidelne s nimi interagovať, vymýšľať nové tie balíky, je ten hybný moment. Ten aspekt zberateľstva je tam, dovolím si povedať, že vysoká, ale pridaná hodnota. Hej. Ak by tie karty neboli zberateľské, asi by to ľudia hrali aj tak, ale to, že sú zberateľské, určite motivuje viacej ľudí zasa to zbierať, lebo v tom vidia aj nejakú hodnotu, nejakú dlhodobejšiu value. A sú tam nejaké prize money alebo niečo také? Sú prize money, aspoň teda kým ja som hral voľko. Fakt Magic je najväčší, ale práve mne sa nikdy nepáčil, čiže neviem úplne detailne povedať, jak Magicy, ale na voľku boli nejaké prize money, tie neboli vysoké, akože pohovoríme, že v tisíckach to bolo, tuším, že. Mm-hmm. Ale primárne tam boli skôr price pool bol zostavený z produktu. Viem, že sa vtedy toho času, aj pohovoríme 2012-2013, keď to bolo také najsilnejšie, tak sa dávali iPody a takéto produkty. Bol samozrejme ďalšie kopy ďalších kariet. A potom, čo sa týka financií, už je to práve ten sekundárny market tradingu, rieši sám skrz tých predajcov kartičiek a e-shopov a podobných vecí. Dobre, a keď sa pozrieme na ten zberateľský a predajný aspekt, aká je vlastne najvzácnejšia zberateľská karta, keď to vezmeme v danom čase teraz? V tomto čase? Ja som si myslel, že to bude mať vyriešené práve tým Magicom, lebo neviem, možno niektorí ľudia postrehali, neviem, či ty si postrehal Magic, vydal práve aj teraz s Pánom Prstenom kolaboráciu, kde zaplatili nejaký licensing a spravili taký trik, že vydali jeden prsteň, ten, ktorý vládne všetkým v jednom kuse. A ja proste hľadala sa po celom svete. Hej, čaro je to veraj na čokoládu, akurát to bol iba jeden. Našiel sa nakoniec, ak si dobre spomínam, kde si v Kanade a predal sa, kúpil ho Post Malone, rapper. Tak už ani registruje meno, ale ani obraz, nie je to moja hudba. Je potetovaný celý. To je teraz aktuálne. Tak kúpil to za 2 milióny. Ja som myslel, že v tejto otázke máme teda jasno, ale spravil som ešte research náhodou. A predstav si, že ten One Ring je na druhej pozícii. Prvé miesto drží Pikachu. Pikachu je na čísle 1. Limitovaná ilustrátorská kartička v japončine. Pravdepodobne jediný kus tej danej kvality, akože toho stavu, alebo aj stavu sa dostaneme, je proste iba jeden, 5,3 milióna amerických dolárov. Mohol by som takú niekedy doma nájsť? Keby si našiel, hoci aj v takej nejakej nižšej kvalite, tak si výrazne pomôžeš finančne, že tvoj penzínny plán ucíti trochu viacej opory a istoty v sebe. Dajme tomu, dostane sa ku mne nejaká kartička. Dajme si len príklad, že
nedaj Bože, niekto zomrel alebo podobne. Objavil som celú zbierku, netušil som, že to zberal, ale našiel som nejakú kopu doma kartičiek. Ako zistím, že či majú hodnotu, alebo čo by som s tým mal robiť, hej, podľa teba, ak by taká situácia nastala? To je veľmi zapeklitá situácia určite a strašne závisí, ako veľmi sa tá dotyčná osoba tomu chce venovať alebo niečo. Videl som na nete obrázok práve z Magicu, kde chalan dal na nejaký automobilový akože channel, nejaké fórum, že nastriekal si disky na aute a použil svoje staré Magicové kartičky. Poobkladal tu, aby nestriekol pneumatiku, ale iba ten disk. A niekto nazumoval, že je to, čo si myslím, a bol to Black Lotus, ktorý akože v Magicu je tá najcenejšia karta po tom prstení. Najdražší kúsok, ktorý bol vydražený, išiel za $460,000. V tom čase to boli akože iba v úvodzovkách desiatky tisíc a boli tam komentáre, že no za to si mohol kúpiť nové kolesa a nie babrať sa s týmito, a chalán odpísal, no čo som pogodal, za to som si mohol kúpiť nové auto a nie nové kolesa. Čiže je to také zapeklité, že keď niekto nevie ani sám, dokonca možno vodzovkách aj ten majiteľ, a ešte žijúci ani nevie, čo má doma v skrini. A určite takéto karty niekde existujú, že sa niekomu vádajú. Ale poďme do tej situácie, čo si povedal, že niekto to proste nájde a nevie, čo s tým. Ak to hneď hodí do prvého nejakého obchodu, bazož a podobne za 20 eur a vezmite si to preč, je ho škoda. Hej? Akože ak si nedáš ten effort pozrieť na to, že čo to je, tak just. Ale ak si niekto pozrie, že dobre, toto sú zberateľské karty a niečo z toho by mohol mať hodnotu, tak potom znova nájsť hodnovernú komunitu. Ja som to videl pri nejakej skupine Pokémonovej na Facebooku, kde sa mamičky pýtali na to, čo ich deti povyťahovali z tých booster packov. Má to nejakú cenu, nemá to nejakú cenu? Odpovede komunity boli celkom, že OK, páni, toto si odložte, toto má cenu, toto nemá cenu. V extrémnych prípadoch zase opačných bolo, že žiadna z týchto kariet nie je práva. Čím sa dostávame zase ku fejkom. Čo má hodnotu, častokrát sa fejkuje, že chceme sa niekto akože nejakým spôsobom priživiť, aj keď tu poviem, väčšina kartičkových fejkov prichádza ku nám cez blšaky z letovisk, určite sa stretol s nejakými takými divnými kartičkami. Hej, alebo fejko a podobné srandy, mesto legia, tak? No, presne tieto produkty. Ale oni nevznikajú s tým, aby dokonale napodobili ten originálny produkt. Oni vznikajú na to, aby sa tie nejaké deti lakomili, že Pokémoni to zbierajú kamaráti, ja chcem, kúpte mi to. Ale je to fake. Hej, tá karta vyzerá ináč, je inej hrúbky, je iný materiál, je meká a tak ďalej. Ale tí rodičia to nedokážu rozlíšiť. Čiže sa potom spýtajú na tom fóre a bohužiaľ musia povedať, že všetky tie veci, ktoré ste si mysleli, že budú, hej, vaše dieťa verí tomu, že má hodnotu 100 kier, tak to tú hodnotu nemá. Ten originál tam proste iba ten je nositeľom hodnoty. Čiže odporúčam, keď sa nájde takáto zbierka, nájsť hodnovernú komunitu, pýtať sa na názor viacerých ľudí, pýtať sa na názor predajcov v e-shopoch, ktorí sú častokrát akože relevantní, hodnoverní ľudia, ktorí sa nebudú snažiť toho človeka ošidiť. Akože bežná prax je, že ak karta má, neviem, hodnotu $100, tak jej výkupná hodnota bude okolo povedzme tej 50-ky plus minus $10. Hej, aby z toho ten vendor potom mal nejaký zisk, však akože žijeme v kapitalizme, pozdravujeme aj Andreja Danka, ktorý to nedopustí, ale je neskoro. Čiže aspoň im povie, že toto má hodnotu a môžu povedať, že nie. Hej, to je ďalší faktor. Kdežto hodí to proste na net, že predám túto krabicu a sú tam veci za stovky eur alebo dolárov alebo niečo a niekto ti zaklame vyslovene, že no tak ja vám dám za to. To sú používané, to tu máte 10 eur a buďte rada, že som to zobral. Je to dobrý priestor pre tých, ktorí by chceli rýchlo zbohatnúť, aj a v podstate taká nejaká zlatá baňa, ale zároveň je to trošičku nemorálne. Vždycky ale závisí od toho predajúceho, či jemu na tom, či si on zase dá aj tú trošku námahy, že OK, toto asi pre toho môjho, poviem, zosnulého človeka alebo môjho okolia alebo niečo malo nejakú hodnotu, že to zbieral, tak možno niečo. Mňa napríklad napadá Google Lens, že si v podstate odfotím tú danú kartičku, on mi vyhľada niečo podobné, či nájdem niečo také na internete. Hej, len či trafíš tú, ktorá, alebo niektoré aj tie, čo sa blízkajú a podobne, nemajú hodnotu. Bežnú kartu, keď vezmeš, tak asi netrafíš, hej, lebo tých zácnych je málo. Čiže pak niekomu vedieť, povedať, že mám nejakú zbierku a to ti povedia väčšinou, že vyberte 20 náhodných kariet a sfotite ich a v akom sú stave a tak ďalej. A podľa toho, hej. Ale alebo v takom prípade je štatisticky, že z tej zbierky asi bude len nejaká časť dobrá. Ak sa trafí aspoň jedna dobrá, tak asi v tej krabici môže byť niečo ďalšie.
ak sa trafí 20, úplne ničoho. Ale to robím len také nejaké štatistické scenárium, ktoré vôbec nemusí byť v praxi. Hej. Štatistika je krásna veda, ale v praxi môže úplne fungovať inač realita. Dobre, a aké sú nejaké tie výhody podľa teba zberateľských kariet alebo zberateľstva tých kariet? Na to mi napadla odpoveď, keď som videl nejakú túto otázku, ona zamýšľala sa na ňu, že aké sú výhody zberateľstva čohokoľvek? Robí nám to radosť, potenciálne to prináša zisk, potenciálne, ale zase niektorí ľudia nezbierajú, práve preto hovoril som, že výhoda týchto kartových hier je, že dokážeš si to stále vytiahnuť zo skrine a zahrať. Pri kartových hrách zároveň odporúčam strašne, ja som rád, že to zasiahol ma v nejakej časti mojho pubertálneho detstva až do spievania, je to dobrá vec na rozmýšľanie. Lebo tým, že v podstate hráješ aj turnaje vo tie hry, tak ťa to nutí rozmýšľať. Sú to také kartičkové šachy. Čiže trénuješ myseľ v podstate svojim hobby, čo je určite lepšie než cigarety, alkohol, alebo nedaj Bože drogy a takéto veci. Hej. Sú vtipy v komunite Magicarov, že naučte svoje deti hrať Magic, nebudú mať peniaze na chlast. A je to pravda, hej, zasa vie to jesť do peňazí, to sú zase tie nejaké rizika, ktorých sme sa nám namietli, že môžu byť, ale určite to zasa má prospešný akože efekt na rozmýšľanie, algoritmické myslenie, logiku, matematiku a takéto veci. Plus samozrejme anglický jazyk napríklad v mojom prípade. Zlepšila sa mi angličtina týmto. Alebo človek je nútený čítať tie pravidla, čítať tie karty. A spájať si súvislosti toho textu. Áno, určite. A my vymýšľať stratégie a takéto. Čiže v tomto smere absolútne odporúčam. A už keď máme výhody, aké sú nevýhody? Keď to preženiete, možno vás nechá frajerka alebo žena. Potom rizika ešte spojené s tým požiare, záplavy sú oné, že treba priestor, treba peniaze, treba čas v ideálnom prípade. Aj keď človek nechce, tak to môže stále odložiť, jest to nepýta, len to uskladniť. Ale že by to bolo, že vieš, nie je to, no, vie to byť navykové, ale tým takým dobrým spôsobom, že nikdy ti tá karta nejakým spôsobom podľa mňa neobleží. A keď ich už skladuješ, v podstate máš to v trojobale aj vo všetkom, tak jediné. V testičku. Tak vlastne s tou kartou suché, tmavé miesto alebo niečo podobné, že by sa k tomu, slnko sa k tomu nemá dostať. Hej, to si no slnko by ti to vedelo vyťahnuť, hej, keď to nemáš nejakých tých UVčkových, čo sme sa bavili o tom gradingu, tak Beckett má UVčkový filter, PSAčkový grading nemá UVčko, hoci je drahší, ale uskladnenie v skrini v suchu stačí. Nepustiť k tomu myši, šváby a iné háveť, hej, ani deti, to je ešte strašná háveť. To určite veľakrát sa stalo, že aha, tati, našla som tie kartičky, hej, akože. Dobre sa na nich kreslí. A dobre sa s nimi čokoľvek, hej. Jo, nie, ako uskladniť, máme miesto, suché, veľkosť to vie ničiť, hej, zaplesnenie v týchto veciach, krabiciach, kartonových, podobne nechceš riešiť, čiže suchá tma. Dobre, aké sú napríklad rôzne typy tých zberateľských kariet? Čo myslíš typom? Alebo bavili sme sa o tých rôznych brandoch, hej, Magic, Pokémony a podobne. Čiže takto by som odpovedal. Je to naviazané častokrát práve na niečo, čo ľudia poznajú, voči čomu majú sympatiu. Tam má práve ten Magic takú výhodu, že oni si sami píšu ten nejaký backstory, ktorý tie karty ženie vpred. Celý lore, hej. Áno, hej, ten lore na tom je veľmi podstatný podľa mňa. Na tom zahučalo napríklad ten Pán prsteňov, že už nemal kam ísť a žiaden ďalší film na autore nebol. Limitovaný knihami. Takže. Áno, alebo filmom. Hej. V tomto prípade dokonca aj filmom, ak tam v tomto prípade boli použité obrázky, skriny z filmu, hercov a podobne. Tá predchádzajúca verzia zase bola ilustrovaná. Warcraft zase zahučal na chamtivosti Blizzardu, keďže ono to fungovalo štýlom, že Blizzard má všetky práva na značku World of Warcraft a tie licencoval ďalšiemu distribútorovi a producentovi tej kartovej hry. No a keď oni, ak si zachytil Hearthstone, Okay. Tak keď vychádza Hearthstone, tak proste stopli fyzické karty, aby sa to nekanibalizovalo medzi sebou, čo ja spätne hodnotím ako veľmi, veľmi zlé rozhodnutie, pretože tie produkty si neboli zase tak podobné a mohli fungovať paralelne absolútne v pohode, lebo sa ukázalo, že ľudia, ktorí chcú fyzické karty a stretávať ľudí osobne a ľudia, ktorí chcú hrať digitálne kartové hry, tak chcú digitálne. Tu ešte kopnem do Blizzardu s Hearthstoneom. Páči sa mi, čo znamená teda sarkasticky povedané, neznášam, keď prezentujú, že rob si svoju digitálnu zbierku, ale no, upozornenie, nič ako digitálne zbierky neexistuje.
všetko, čo sú pixely, je pomýjivé, hovoria časi, že môže zmiznúť stáčením jedného gombika, vypnutím čohokoľvek a ono sa teraz stane. Jedného krásneho dňa všetky tie kartičky, čo máš v nejakom Hearthstone, proste niekto vypne, vypíname servery, hra je neaktuálna, neaktívna, nikto ju nehrá. Ja mám svoje kartičky na veky v skrini, kým ich ja nevyhodím, nespalím, všetko bude OK. Aj keby ich raz za 5 rokov vyťahneme zo skrinia s kamošom z výšky, si zahráme jednu, dve partičky večer, všetko je fajn, sú tam. Možno niečo z toho časom získa na hodnote, možno niekto vie, ale aký raz takto vypne online oku, tak si skončil. Aha, čiže ty máš fyzickú komoditu, ktorá... Tá fyzickosť toho je tam proste. Kdežto pacha ľudia, nenachytajte sa na akékoľvek digitálne zbieranie čohokoľvek. Už nám to pri kryptomanii ukázali NFTčka, hej, že to bol gimmick a toto je takisto. Uh-huh. A keď vidím Blizzard, keď povie, že kúpte si tieto tri promo karty do svojej zbierky za 70 eur. Nie. To nemá, nie. Pixely nemajú hodnotu. No zase keď vezmeš, za koľko sa predávajú skiny v CS-ku, Counter-Strike alebo podobné, hej, to sú ako tam máš zase ten taký trošičku, že nazvieme to blockchainovú verifikáciu, aj keď už x-krát sa stalo, že to proste zlyhalo, skopírovalo sa tie skiny jedného krásneho dňa. Aj v čom je hodnota aj fyzických peňazí a takýchto vecí, len v tom, že ľudia dôverujú tomu, že to tú hodnotu má. Akurát tu nám je na tebe vždycky, a to aj v prípade CS, ak hovoríš, kedy niektorý jedného krásneho dňa povie, že končíme, tak zavrú krám a podobne. Ak môžem odísť od témy, Counter-Strike si spomenul, tie skiny, vyšla teraz respektíve v bete tá CSGO 2 a mali sme obrovskú debatu s kamošmi, že čo s tými skinmi z tej CSGO jednotky, akože vypnú to? A ja som hovoril, že nemôžu. Lebo keď vezmeš ten objem, tie miliardy dolárov, ktoré idú v tamtom, ten, tam fakt sa tuším, že rátalo, že 1,6 až 3 miliardy ročne obrat. A proste, keď toto vypneš, tak jednak Valve by si to nikdy neurobilo samé, že berú 10% z každej transakcie. Kto by toto urobil? Zlaté, za pixely. Zlaté prasa. Nemáš náklady. Akože čo, že prúd, alebo akože aké, hej, nič. Čiže vyrábaš peniaze z ničoho a zároveň tá odozva tých užívateľov by bola neuveriteľná. Nešli by do toho nového, alebo by čakali práve, že toto isté sa ti stane, že okradli nás prvýkrát v vodovkách, hej. Oci, hovorme o kradnutí, keď sú to pixely, čo ti obudol. Je to celé o tom, jak som vravil, čomu veríš, že má hodnotu. A dokáže o tom presvedčiť ostatných, že to tú hodnotu má. Dobre, ako funguje napríklad obchodovanie so zberateľskými kartami? Či už na Slovensku, alebo svetovo? Alebo... Väčšinou v tomto prípade nájdeš ľudí, ktorí v tomto smere otvoria obchod. Nejaký e-shop, niečo na toto zamerané. No, hovoril si, že vieme dať prípadne potom nejaké linky, vieme niečo na hodinách, ľudia pozrú, ako to vyzerá. Ale máš normálne teda store, ktorý samozrejme musí zbierať referencie o tom, že je to trustworthy source, aby si vedel, že ti to príde, keď kupuješ tú fyzickú kartičku, že to nebude fake, o fakeoch tiež môžeme potom nejako vyvetviť tú debatu. Čiže ako to prebieha? Najčastejšie e-shopovo, alebo samozrejme potom komunitne, ľudia medzi ľuďmi na sociálnych sieťach. A naše obľúbené bolo zasa vždycky na tých turnajoch, na ktoré si sa pýtal, tak stretneš nadšencov a pomedzi to, ako sa hrá, tak ja zháňam toto, ty zháňaš toto, ale tam idú, hej, počáraš to, ale tam idú väčšinou tie také menšie veci, tam sa ti zasa nestane, že by niekto donesol práve ten prsteň, hej, jeden kus, ten zasa nikdy neuvidí nejaké takéto, to sú veci, ktoré hej, to sú veci, ktoré v momente, ak sa otvoria, tak idú do akože protection case a grading a dovedenia a nikdy sa s nimi nehrá, čiže skôr tie také bežnejšie veci a hovoríme o trade-ho pár stovkách, tie tisíckové už idú väčšinou, že priamo nejaký vendor priamo zákazníkovi a už sú to nejaké priame dohody. Čím vyššia hodnota, tým väčšia je zasa inklinácia k tomu vymieňať to aj osobne. Hej, nedáš to do obálky a pošleš to poštou a poistite mi to na 20 000, ďakujem. Hej, akože presvedč pani poštárku, keď ti to ohne, že to malo takú hodnotu. Hej, mám osobnú skúsenosť, keď mala prísť LP platňa, nejaká veľmi stará a poštárka nechcela bojsť do skránky, tak ju zlomila na polovicu. Veľmi príjemné platne. Hej, asi tak. Dobre, ako hodnotím tie zberateľské kartičky, hej, tie herné? Čo mám na nich sledovať alebo pozerať? Dobre. Pri herných, oproti baseballovým a podobne, aj keď aj tam boli nejaké verzie s tými nejakými foliami lesknúcimi a podobnými, pri tých herných už výrobca častokrát udáva, že či je to, napríklad tu máme, hej, vzorky, neviem, či ich je vidno na kamere alebo nie. Zobral som Warcraft. Na spodku je uviedené, či je tá karta Common, Uncommon, Rare, Epic. Čiže to ti určuje, koľko ich bolo dokopy vytlačených. Ale stále sa bavíme, že v tisíckach čísel. Potom tá vzácnosť ešte práve prichádza nejakými limitovanými edíciami alebo čím staršia, tým drahšia.
Na čo sa ale pýtaš, zrejme je aj kvalitatívna stránka veci. A teda chceš, aby tá karta, tam už asi budeme musieť dať nejaké obrázky potom do toho blogu alebo niečoho. Posnažím sa spraviť blog. Nejaké akovíko máme, teraz som ťa dotlačil. aby mala dobrý centering. Čiže neviem, bude to vidno na tej kamere, keď tá kartička, ktorá vyzerá nejako takto z Warcraftu, tak má tie tmavé okraje, tie čierne. Tie by na oboch stranách mali byť rovnakej šírky. Ak nie sú, že je to posunuté niekam, tak ten grading padá dole. Potom ďalšia vec, ktorá sa hodnotí, sú corners, rohy. Lebo ja keď tie kartičky vezmem neobalené, teraz jak ich tu mám, a prekartujem ich, tak ich zodriem. Mm-hmm. Ak sú pohynané rohy, hodnota nadol. Edges, čiže ak tie okraje budú pozaštrbované do seba, hodnota nadol. A potom sa ešte hodnotí surface, čiže či sú po nich škrabance, akože nejaké otlačky, špiny, más, hej, z prstov a také ďalej. Preto čokoľvek, a môžeme to teraz v podstate ukázať, čokoľvek takéto cenné, čo sa otvorí z toho paklika, ktorom nikto nevie, čo je, tak ide do takého priesvitného obalu. Tu máme zasa iné, taká krabička s Pokémonom. Nehrám Pokémonom, som kúpil, lebo bola lacná. Tak ide to do takého, tu máme zase pána prstenov. Je to priesvitný obal. Do toho sa to zasunie. Väčšinou, keď je to cenné, tak sa dá druhý ešte zhora. Čiže... Keby sa ti vyliala voda. Hej, ináč nedávajte si dva kondómy. Hej, to je na dosvedčené lekársky, že to zhoršuje situáciu. Kondóm stačí jeden obal, na kartu dva. A následne sú ešte takéto hrubé obaly, do ktorého to dáš, a má to ochranu aj proti tomu prehnutiu. Hej, že toto už sa dá poslať poštou niekam. Akože keď chcem, tak to zlomím, ale už to dáva nejaký. Už sa musím snažiť, už je to lepšie chránené. Sú tam samozrejme tie také zakladače albumy, do ktorých to vkladaš, ale do toho ti zase toto nevojde. Čiže čokoľvek má nejakú vyššiu cenu, tak ide do tohto a do samostatnej krabice, ktorá má nejaké špeciálne miesto. Tie bežné karty, ktoré nemajú hodnotu, hej, tak jak napríklad to, čo som tu vybral, Exorka, tak proste bežná krabica od topánok, respektíve karabice na to určené tej šírky, a zakladaš to do rady a o nič nejde. To je masovka, to je proste ten filler, vata a tak ďalej. Hej. Tých vzácných tam je fakt oveľa menšina, než toho, čo robí ten korpus tej hry. Dobre, predaj už sme si vlastne prebrali, že ideálne cez shopy alebo už potom zberateľ versus zberateľ. Áno, áno. A ideálne asi osobne si pozrieš, že či to je tá hodnota, za ktorú sa to ponúka. Ešte k tomu, čo sme vraveli, tak potom sa to posiela, keď je to fakt, že cenné, a viem, že to má nejakú vysokú hodnotu, hej, že je to v Pokémonoch, je zasa Cold Charizarda. Každý Charizard, ktorý je, tak má, že proste automaticky sa očakáva, že je vysoká cena. Tak sa to posiela, môže poslať, hej, nemusíš, ale chceš poslať to na grading, oni ti to dajú práve do takéhoto plastového sliny, ale je to zaliaté, je to zalaminované a dajú ti na to rating, či je to mint, akože úplne nové, proste gem, mint, nepoškriabané, krásne rohy, dobrý centering, najlepšia známka, čo môžeš dostať, je 10. Čím ideš nižšie, tým samozrejme klesá hodnota, dovolím si povedať, že od sedmičky nižšie už to nemá zmysel. Zberateľský. Hej. Iba že by to bolo fakt niečo, že mega, mega cenné, a vtedy aj poškodené karty sú, že lepšie než žiadne, ale hovoríme fakt o ultra raritách. Najznámejšie dve, PSAčko a BGA, druhé je Packets Grading Services, BGS, to takto, a PSAčko je Professional Sports Authenticator. Samozrejme účtujú si za to peniaze, zadarmo to nerobia. Podľa toho, či si členom nejaký member ich klubu a podobne, ideme od $15 po nejakých $50 za kartu, keď chceš iba, že jednu. Kupuješ si službu. Hej, kupuješ si službu za to, že oni ti to skontrolujú a dajú ti certifikát v podobe. Hej, tam budeš mať pásik, budeš to mať očíslované, že je to toto v poradí, hej, keď notár ti dá poradovú knihu, tak oni ti dajú unikátny kód verifikácie a máš istotu kvázi od nich, že toto má hodnotu takú a takú. Len ak ti to zalaminujú, už tým hrať nemôžeš, hej, lebo už ti to nezapasuje do toho balíka, či to bude trošku trčať, ale to už sa zase bavíme, že už odchádza práve ten aspekt tej hracej karty, už si s ňou nezahráš, ale to nie je problém, lebo tam už hovoríme o hodnote. Dá sa to potom vybrať? Alebo vieš to vybrať? Takým spôsobom zaliate, nie, vieš to vybrať, rozstrihneš to alebo niečo, ale tak zaplať si potom znova. Hej, väčšina ľudí, ktorí to zalaminujú, tak už to bude. V tomto prípade poviem takú exotiku možno.
Pri WoWku boli kartičky, ktoré na sebe mali kód do onlineovej hry a dávali ti tam nejaký bonus. Najdrahší bol Spectra Tiger, čiže taký nejaký priehľadný tiger, ktorý išiel na najvyšších čísla nejakých 7 až 9 tisíc dolárov. A videl som ho zalaminovaného aj s tým kódom nezotretým. Hej. Kdež teda ten kód nikdy nebude použitý, ak to niekto neroztvorí, ale zároveň to nikto neroztvorí, lebo to má tú zberateľskú hodnotu. Čiže je to taký paradox zamknutia sa do samého seba, že ten kód tam je. Schrödingerová karta. Áno, áno, áno. Hej. A je to ten bonus do hry, aj nie je. A keď skončí voľko, tak už ten kód bude vlastne zbytočný, ale stále tam bude tá nejaká zberateľská vec. Dobre. Ako sa môžeme aj po prípade stať zberateľom kariet, alebo čo si mám tak na to? Ja som ti tam písal postup do tých takých nejakých našich komunikácií, že prvý bod je priprav si peňaženku. A druhý bod by som povedal, že je nejaké, že priprav si miesto, alebo berie to trošičku miesta, keď toho chceš veľa. Dostať sa do toho trošičku treba, že čo kupuješ a závisí, aká je tvoja motivácia. Ak chceš byť zberateľom kariet a chceš tú hru aj hrať, tak nemáš problém, postupne sa do toho dostaneš, pochopíš, čo ak funguje. A ak chceš byť zberateľ iba kvôli nejakému, nechcem povedať, no povedzme, zisku, hej, že chceš proste monetárne na tom zarábať. Myslím si, že to štúdium nie je nemožné, určite je v pohode možné, ale bude to možno pre teba trošku náročnejšie, čo a prečo má hodnotu, alebo možno je to len iná cesta. Ale základ sú peniaze, hej, v tomto prípade. Myslím si, že si sa ma dopytoval tam niekde v tej našej komunikácii, že aj ako do toho vojsť. V tomto prípade, ak by niekto chcel, tak asi najrozumnejšia cesta je kupovať celé zbierky niekoho, kto s tým chce skončiť. Niekde to našiel na plvale, ostalo mu potom po niekom. Tam ale treba vedieť zasa, že či to má hodnotu odhadnúť z diaľky, že čo na tých vzorových obrázkoch je a v akom stave. Neodporúčam ísť tým takým blind hľadaním, že dobre, teraz si kúpim 60 tých zalepených balíkov a budem dúfať, že v nich bude tá karta za pár tisíc. To je veľmi malá šanca, to sa neodporúča. Čiže lepšie je fakt ísť kúpiť niekoho zbierku, 80% z toho bude na nič, 20% z toho bude mať nejakú hodnotu a tam už sa to trošičku, hej, točí okolo toho, že čo v tom je a či dobré a či zlé. A keď si chcem niečo okolo toho naštudovať, tak sú nejaké portály, ktoré by si odporúčil, alebo nejaké komunity ľudí? Komunity ľudí určite sú. Či odporúčať ktorú z nich. Určite ich strašne veľa. Facebookové skupiny, Reddit thready, Discordové channely, už závisí, ktorú hru si vyberieš. Väčšinou tí ľudia sú celkom dostupní, keď chceš vojsť do tej komunity. Aj keď zasa poviem, vyslovene priekupníkov, čo som zaregistroval, nemajú až tak radi. Čiže ideálne je, ak si aj hráč, aj ak sa aj zúčastňuješ nejakého toho komunitného hrania, že máš nejakých známych, to ti potom zase dá lepšie referencie, že si aj fyzická byto, že nie si iba poštová schránka alebo niečo, aj keď zase dokážu s tým žiť úplne v pohode, ak potom budeš otvorene, že si kvázi e-shop a nejaký predajca. Ale z takého pohľadu tí takí jednotlivci, ktorí vlastne kúpia a draho predajú, tí majú trošičku horšiu pozíciu v tomto. Ale zase nemyslím si, že by sa ti stalo, že niekto povie tebe nepredám, lebo ty si niekto zase. To nie, len to je taký ten oceán tých emócií ľudských. A ako vidíš v princípe budúcnosť tých kariet? Bude sa to rozvíjať? Lebo keď som si pozeral vlastne štatistiky, tak ten teda kontinuálne rastie. Hej. Podľa mňa bude. Podľa mňa absolútne bude. COVID bol dobrý testing toho, že keď sa ľudia nudia, tak do toho nájdu peniaze, aj keď na to hranie to malo negatívny dopad. Ale podľa mňa to len otvorilo oči zasa aj tým vydavateľom, že pozrite, koľko peňazí sú tí ľudia schopní dať za to len preto, že sedia doma a nemajú čo robiť. Hej, ani sa s tým možno nehrajú, ale chcú to mať. Hej, tá ľudská vlastnosť chcenia, vlastnenia a ešte prípadne potenciálneho zarábania je strašne silná. Čiže určite vidím len rast v tom smere. Ak teda nenastane globálna kríza, apokalypsa, jadrová vojna, hej, vtedy pôjdu kartičky, ktoré nezhorali, nebudú také cenné. Ale kým bude všetko v poriadku v tomto smere, tak ľudia budú chcieť do tohto vstupovať a myslím si, že to do toho bude pribúdať, že aj viacej ľudí sa, ešte stále máme kapacitu si myslím ľudského, že ešte by noví ľudia do týchto vecí mohli vstupovať. No hlavne ľudia po korone sa chcú socializovať, tak keď majú tie doskovky alebo nejaké tie herné karty, tak sa aj stretávajú vďaka tomu. Ideálno prípade áno, ale zase sú niektorí, ktorí sa odnaučili socializovať, to je tých je prasa challenge dostať naspäť, ale súhlasím s tebou, že je fajn, že ľudia sa stretávať chcú. Dobre Martin, chcem sa ti pekne poďakovať, že si dnes prijal moje pozvanie a podiskutovali sme o určitom druhu zberateľstva.
Ďakujem za pozvanie. Myslím si, že je toho ešte veľa, čo sme neprešli, ale tak verím tomu, že takýto content, ktorý mal pôvodne byť v nejakej tej letnej uhorkovej sezóne a dostal sa až na pomaly skorú jeseň, sa u teba bude objavovať častejšie a možno sa ešte uvidíme. Ešte raz dík. A ja ďakujem. Verím, že keď bude pozitívna spätná väzba, tak spracujeme nejaké ďalšie témy. Ako som spomínal na začiatku, zberať sa dá hocičo, takže ak bude dopyt od poslucháčov, poslucháčiek, tak nie je problém. Moje meno je Marek Varga a sprevádzal som vás dnešným podcastom Na rovinu o peniazoch. Podcast vznikol s podporou spoločnosti ProSite Slovensko, ktorá zastrešuje všetky projekty Na rovinu online. Nájdete nás na webe, Na rovinu online, na Facebooku, na Instagrame, sme aj na TikToku. Ak by ste potrebovali poradiť vo svete financií alebo mali námet na nejakú tému, ktorú by sme vedeli spracovať, môžete mi napísať na marekvarga@prosite.sk. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Ahojte.